Obyvatelia Dubnice nad Váhom i Novej Dubnice sa začínajú obávať, či ráno nájdu svoje zaparkované vozidlá v poriadku. V týchto susediacich mestách totiž horí jedno auto za druhým. O tom, že ide o úmyselné podpáľačstvo, nie je pochýb. Dubnickí hasiči zasahovali aj dnes v noci. Obyvateľov paneláka v Dubnici nad Váhom zobudil nad ránom požiar osobného vozidla zaparkovaného pod ich oknami. Okamžite volali hasičov, ktorí boli na mieste v priebehu pár minút. Napriek ich rýchlemu uhaseniu plameňov v aute zhorela celá motorová časť. Nová Kia Ceed zostala súca už len do šrotu. Škodu odhadli na 16 000 eur. Zisťovateľ príčin požiaru v tomto prípade potvrdil to, čo všetci predpokladali. Toto vozidlo niekto zapálil úmyselne. Neznámy páchateľ či páchatelia poliali vozidlo neznámou horlavou látkou a následne zapálil. Zhorené autá sú v Dubnici nad Váhom a jej okolí už akýmsi miestnym folklórom. Len za posledné týždne tu vzplanulo 5 vozidiel, pričom ďalšie boli požiarmi poškodené. Autá horeli aj v susednej Novej Dubnici. Či nedávne požiare, ktoré boli v Dubnici nad Váhom, súvisia s týmto prípadom, je predmetom ďalšieho policajného vyšetrovania. Podľa našich informácií zúri v Dubnici konkurenčný boj a vybavovanie účtov. Svedčia o tom aj tieto zábery spred mesiaca, na ktorých vidno, ako dvaja muži zapaľujú auto. Obyvatelia sa právom začínajú obávať o svoje vozidlá. Dokonca si viac všímajú, kde a vedľa koho parkujú. V poslednej dobe som zaregistroval, že furt horia nejaké autá u nás, tak sa normálne ráno bojím, či nevyhorí aj to moje. Kvôli nejakému blbému trapnému boju konkurenčnému sa občania majú báť, či nevyhorí ich majetok. Poverený policajt obvodného oddelenia z Dubnice nad Váhom začal trestné stíhanie vo veci prečinu poškodzovanie cudzej veci. Z Dubnice nad Váhom Ľubo Trautenberger, televízia Joj.